Koko, počuj, keď si na toto video klikol, no tak chod dole, máš tam odber, daj odber, za svoj zvoneček, čo uvidíš, aké toto je super video, určite chceš ďalšie, takže zatiaľ čau. OK, yo. Takže vás vítam u ďalšieho videa, dneska si ideme zahrať porozprávať sa s Ludvíkom. Je to taká stará hra. Ale je to najlepšia hra na svete. V podstate, sa, že vraj to pomáha autistom alebo niečo, hej. Máme sa rozprávať s Ludvíkom, čo asi tento pôvabný muž. You so fucking precious. Takže moje meno je Moon. Takže ideme začať. Tvoj príchod je jedna z jednoznačne skvelých udalostí tohto dňa. Oh. Wow, ďakujem. Takže keby takto odpovedal, tak určite budeme skvelí kamaráti. Ty si taký retardovaný. Ako si prosím ťa dospel k názoru, ja som taký retardovaný. Pretože asi tvoji rodičia. Buď už ticho. Počuje ma, prečo to ukončil? Porozprávaj sa ešte raz. Moje meno je Moon, už po druhýkrát to dám. Som rád, že si konečne prišiel. Prečo si ma zrušil minule? Skús sa nad tým zamyslieť. Ako to? Ja sa mám nad tým zamyslieť. Zamysli sa nad tým ty. Už sa zamyslel a stále nič. Tak počúva, to je. Prečo si taký retardovaný, keď sa s tebou rozprávam? Lebo bodka. Koľko s tým máš vôbec nejakú inteligenciu? Každý má vôbec nejakú inteligenciu. To je retard. Až ma z toho bolí hlava. Budeme kamosi. Ok. Prezident tu spredu požiaľ, lebo ti tam kej. To čo je? To je Mortal Kombat alebo Ludvík? Ale však ja sa chcem si normálne rozprávať. Pozri sa, čo mi píše. Zamyslel si sa niekedy nad tým, čo tu hráviš? Hej! Ja si to nemyslím. Hej! Moje meno je, čo ja viem, Kotleba. Cez víkend by si mal takto skoro radšej spať. Ja spím furt. V Nemecku. Je aj s Kalinakom. What the fuck? To je meno. Ištván. Daj tému. Nie som dostatočne kvalifikovaný, aby som ti na tom mohol povedať. Počúvaj, tvoje IQ je horšie ako Ježiši. Byť rasistou je veľmi zlé. Prečo si taký negatívny? No, ja na toto nemám nervy! Dáme si nik, že ty funny. A meuke ty funny. Ahoj Ludvík, dáme si drink. Plus zapojíš mi kabel do mojej televízie. Nejak mi to nejde. Lenny face. Kabel sa používa na vedenie z elektrického prúdu. Zelektrizuj ma, baby. Som tehotná. Tak sa ideme niečo iné spýtať, jasné? Máš Windows alebo Mac? A ty znaš, máš Windows alebo Mac? Áno, mám! Hej. Teraz sa treba dokladne zamyslieť nad dôsledkami tejto skúšky. Prečo by som sa mal zamýšľať nad tým, že mám Windows? Prečo sa mám zamýšľať nad tým, že už celý život používam Windows? Nie, nemám Windows ani Mac, ani v blízkej dobe ma nebudem. Tak co máš potom? Linux? On má Linux, kamo. Nie, nemám potom Linux, ani v blízkej dobe ma nebudem. A čo máš, prosím ťa? Si na mobile. Kde je vlastne biela farba spektra? On je suhlený, ja ti vravím, on je suhlený, ohulý. Chceš mať deti? Nie, nechcem, je to pod môj úroveň. Robux gang. Na toto ti padne. Hej, Roman tady. Skús ešte trochu rozviesť. Cancer. To čo je za človeka? Koľko máš rokov, prosím ta? To je fakt, že autista. To normálne autisti to riešia, alebo ja neviem. Máš rád atakové reakcie? Keď ti mám pravdu povedať. Si ten najhlúpejší robot, akého som kedy videl. Drž hubu, lebo ti pridrbem takú, že spadne zo stoličky. Je tu nejaký prievan, treba pozatvárať všetky okna. Dobrý nápad. Ty, áno, ty! To asi nemu, vieš čo, ja s tým končím a na to nemám nervy. Tu je Facebooková stránka. Toto je najhoršia hra na svete. Dostal som Rage Cute. Kde sa tu dá dať dislike? A však nedám mu like. Ale v živote to nebudem hrať.